Opäť som v lese, opäť vyrážame na ďalšiu turistiku. Tentokrát vyrážame z Tiesňav. Tam uvidíme Ťaviku a Mnícha, tak sa volajú skalné zoskupenia. A chceme ísť na hrebeň, takže uvidíme. Dnes by sme mali mať lepšie počasie, takže snáď budeme mať nejaké výhľady. Blížime sa k vrcholu. Za chvíľku tam budeme. Tam za mnou je Ťava. Priznávam sa bez mučenia, že dýchčím. Ideme po schodoch. Stále vyššie a vyššie. Fuh. Hanba. Na takomto mieste vykonávajú potrebu. Sme hore na vrchole. Malé noclahy, pekne sme si to vyšlapali, bolo to fakt super, sa mi to ľúbilo, aj keď trošku furflem, ale mne sa to ľúbilo. A koľko sme dali, nejakých 440, dobre počítam, 440 metrov prevýšenie. Sme na rovnej tisícke a ideme ešte trošku vyššie, nejakých 170 metrov prevýšenie nás čaká, potom pôjdeme po hrebení. Sme na výške 1170 metrov Sokolia, za mnou je Rozsutec, veľký aj malý. Boli sme tam včera, ale neboli žiadne výhľady, pretože všade bola hmla. Tam je za mnou aj Krivá niekde. Vám neukážem, lebo to nevidím. A uvidíme, pokiaľ sa dnes dostaneme. Máme niekoľko možností, takže pôjdeme ďalej, ako to budeme cítiť. Alebo nohy, ako to budú cítiť. Cupitáme si dole kopcom a počujeme tu nejaké záhadné zvuky. To nevolám. Ale sa mi zdá, že to bol trošku iný zvuk, ako ktorý sme počuli včera. Tento sa tak trošku ako keby viac podobal na medveďa. A ten včerajší bol taký jelení. Takže uvidíme. Ale my ideme tým smerom a zvuky počujeme tým smerom, takže asi sme v pohode. Aj keď chcela by som už konečne vidieť toho medveďa. Ale z bezpečnej vzdialenosti. Sme na ráz cestníku. A dilemujeme, že či to dáme až na Kryváňa alebo nie. Takže necháme sa prekvapiť, kam to dnes až bude. Máme tu taký zaujímavý terénik. Ja dnes sa to tu šmýka. Som vytiahla paličky, aby som sa vedela sem tam zabrzdiť, keby to bolo nutné a kritické. Takže lahočíme sa ďalej, ale myslím, že je to lepšie hore ako dole. Dala som im borovičku, plody a frflu, že im to nechutí. Že oni radšej inú verziu v inej forme preferujú. Ale táto je zdravá. Stavili sme sa v prírodnom bufete. To znamená, pri pramení doplnili sme zásoby vody. Neodolali sme, ideme na Kryváň. Za mnou je malý Kryváň a my smerujeme na veľký Kryváň. Ne, niekde tam 40 minút. My vraj to dáme za kratšie, Maťka povedala. Tak zatiaľ sa nám darí, že dávame lepšie časy, ako sú predpísané. Sme na Pekelníku, 1600 metrov nad morom. Tuším, že to je 4. alebo 5. vrch. Asi 5. vrchol dnešného dňa. A ešte ideme na Kryváň. Môžem tam vidieť. Vrchol dňa s dolami, veľký fatranský Kryváň, 1700 metrov nad morom, vyrazili sme z Terchove, čo bolo 500 metrov, ale dali sme asi tých 5 vrcholov, takže hore dole, takže celkom to bol zabíjačik dneska. Ideme dole kopcov, ale nie po svojich lanovečkov. A tu máme aj otvorené okienko, nech tu vieme dýchať. Došli sme dole lanovkou, ale potrebujeme sa dostať ešte do Terchovej, sme vo Vrátnej, takže sme si požičali kolobežky a ideme na to. Sme v Terchovej, trvalo nám to na kolobežke asi 15 minút, takže úplná pohodička, paradička, ideme sa ospržkovať a ideme domov zase. Tak na budúce, čaute, dajte odber, like, komentár, všetko, vidíme sa, čaute.